Zuzi. Áno, ja viem, ja chcem ísť ďalej, Vladko, ale teraz naozaj, toto je moja najobľúbenejšia časť. Je to viac hudobník ako spevák. A Laco Lučinič už tu bol? Neviem, či tu bol, či hrá teraz. Aha, jasne, zmenil kapelu, hrá v Slobodnej Európe basu, namiesto Maťa Zimaniho, tak je to Laco Lučinič potom určite. To iba LL skús. Tak to som šťastná, že som si aspoň typla. Hral už naozaj všade. Všade. Vážený pán host, vzácny spevák, je vaše meno Laco Lučinič? Je. Áno. To je veľký človek slovenskej hudby, Laco Lučinič. Ahoj. Máme ho. Páco, tak určite aj moderátor by sa dalo povedať, lebo ešte má stále v rádiu tú svoju hodinovku, alebo tú svoju špecializáciu? Vždy mám nejakú, tak nechcem povedať zrovna undergroundovú, ale nie príliš strednoprúdovú. Ty si robieval niekedy stredný prúd, ale teraz je to trošku iné so Slobodnou Európou. Ako, dobre? Slobodná Európa, dobre, ale to zase nie je pre mňa až nič také nové, pretože ja som produkoval všetkých albumy okrem prvého, takže... A toto som vôbec netušil, že ty si v Slobodnej Európe mal proste, že Pálo Hamel, Prúdy, Fermata a tak ďalej, tak to je úplne jasné. Miroš Birka, Limit a Satisfactory. Zjednodušme to, jediná kapela, v ktorej som nehral, je Elan. A to ma zaujíma, prečo? Nejak na to neprišlo, ale s Vašom som hral. A teoreticky, ak by tá ponuka prišla od Elánu? To už asi nestihneme. Keď už teda sa bavíme o tom Eláne, lebo ty si produkoval kapely, ale robil si množstvo pesniček, ktoré boli mimoriadne úspešné. A bolo to v tom období, kedy Elán bol takisto na vrchole. Ako to tam vtedy medzi vami fungovalo? Nebola tam aj závisť? Či vždy? To je medzi kapelami. Tak ako to na Slovensku býva, určite nejaká forma závisti fungovala, ale oproti iným kruhom to bola idylka stejne medzi muzikantami. Takže stále dobre. Muzikanti totiž to potrebujú na nejakú závisť a ohováranie krčmu. Takže v krčme sa nedá stále sedieť, lebo má aj záverečnú. Tak to trošku a to muzikanti nemajú radi o 12. končiť. Nie, však to dá ísť inde, aspoň to tak bolo voľakej. Vrátil by si tú dobu ešte? Do svojich úplne mladých čias, kedy ste vyžili taký ten svoj, nazvime to, bohemský, muzikantský, veselý život? Ani si nemyslím, asi nevrátil. Vrátil by som to len principiálne, ale to, táto odpoveď je taká, že to povie každý, že by robil veľa vecí ináč. Ale ináč by som to nevracal. Má to príliš veľa aspektov, na ktorých netrvám, aby som ich zažil odznovu. Čo naopak ešte máš pred sebou a čo by si posunul trošku dopredu? Pred sebou jedine, čo viem na to odpovedať, lebo ťažko, netreba ani dráždiť nikoho, ničoho, lebo už Hašek povedal, že sú veci medzi nebem a zemí, to je jedna vec. A druhá vec, jedine, čo mám pred sebou, tak na to môžem odpovedať len vtipom, že známy spisovateľ obdržal hroznú kritiku na svoju knihu a rozhodol sa napísať kritikový list. A napísal do toho listu: vážený pán kritik, sedím na toalete. Vašu kritiku mám pred sebou. O chvíľu ju budem mať za sebou. Laco Lučinič, fantastický muzikant, výborný človek. Ďakujeme veľmi pekne, verím, že aj vy máte pri sebe fantastickú spoločnosť, ktorou sa oplatí zostať aj v nasledujúcich minútach. Všetko dobre, krásny večer.